Zadovážil si drogy a potom ich záujemcom predával cez okno. Muža z Mýtnej pri Lučenci však včera nenavštívili jeho doterajší zákazníci. V putách ho odviedli banskobystrickí policajti. Drogy schovával v hrnčeku v kuchyni. Tento rodinný dom obsadili včera podvečer policajti a kukláči. Jeho 43-ročný majiteľ podozrivý z drogovej trestnej činnosti zrejme takúto návštevu nečakal. Muž bol doma aj so svojou družkou a podľa našich informácií žiadny odpor nekladol. Záťah lučeneckých a banskobystrických policajtov bol úspešný. V dome Matesa, ako muža prezývali ľudia, našli zrejme marihuanu aj metamfetamín. Polícia vzorky nájdených látok zaslala na expertízne skúmanie. Ján mal drogy predávať. Si zadovažoval omamné a psychotropné látky, ktoré následne distribuoval a predával záujemcom. Predaj mal realizovať cez okno rodinného domu. Vrecúška s marihuanou mal v keramickom hrnčeku v kuchynskej skrini. V každom z 11 vrecúšok bolo približne 25 gramov sušenej rastliny. Z tohto množstva by sa dalo vyrobiť najmenej 118 jednorázových dávok. V jeho dome policajti objavili aj 3 vrecúška s viac ako 14 gramami metamfetamínu. Policajti prehľadali aj dvor a dreváreň, tam však nič nenašli. Šokovaná z jeho zadržania bola aj jeho družka, ktorá sa dnes skrývala za týmito oknami. Podľa našich informácií toto nebola jeho prvá skúsenosť s drogami. Už v minulosti ho policajti odhalili a tiež stíhali za drogovú trestnú činnosť. V dome mal vtedy pestovať marihuanu. Obvinený sa tohto skutku dopustil aj napriek tomu, že bol v minulosti za takúto trestnú činnosť odsúdený. Obyvatelia susedných domov dnes tiež mlčali. Chýr o tom, že sa Ján ocitol v rukách policajtov, sa po malej obci síce rýchlo rozšíril. Netušili však, za čo Jána zadržali. Ja neviem o ničom. Neviem nič. Počul som o tom. Môže ho zobrať. Tohto muža polícia zadržala a umiestnila do cely predbežného zadržania. Muža už vyšetrovateľ obvinil z drogovej trestnej činnosti a spracoval návrh na jeho väzobné stíhanie. Vo väzení môže stráviť až 15 rokov. Z Mýtnej pre televíziu Joj Katarína Klimáčková a Edita Hudková. Začínajú sa kriminoviny na Jojke. Dnes večer pre vás máme pripravené samé aktuality. Vítajte. 37-ročný Roman odišiel z domu rozhodnutý spáchať samovraždu. Nezvestný bol od útorka, pričom policajti po ňom neúspešne pátrali. Úplná náhoda ale všetko vysvetlila. Pri dopravnej nehode, ku ktorej došlo dnes, našli policajti 2 dni nezvestného muža z Lučenca. Mladý šofér zrejme nezvládol riadenie v zákrute a s autom vošiel do jarku. V aute sedeli 2 mladí muži a 1 tehotná žena. Všetci našťastie vyviazli bez zranení. Nestalo sa nikomu nič. Havarovanej posádke však okamžite prišli na pomoc príbuzní. Svoje auto odparkovali na opačnej strane cesty. Matka mladého vodiča náhodou pozrela na druhú stranu do priekopy a s hrôzou zistila, že je tam ďalšie havarované auto. Si všimla, a tamto je vraj auto. K nehodám okamžite privolali policajtov, záchranárov a hasičov z Lučenca. Jedna sa nachádzala na jednej strane cesty, druhá na druhej strane cesty. Dopravnú nehodu mladého vodiča už riešili policajti a auto vytiahla odťahovka. Druhé auto ležalo v niekoľko metrov hlbokej priekope medzi kríkmi. To, ako sa nehoda stala, dnes polícia neupresnila. Vodič však musel ísť vysokou rýchlosťou. Auto totiž letelo z hlavnej cesty pomedzi kríky viac ako 100 metrov. Hasiči museli motorovou píľou poodpíľovať stromy a umožniť tak prístup k autu. Pod havarovaným autom ležalo nehybné telo muža, ktorý bol zrejme vodičom. To sme zabezpečili zodvihnutie auta, vybrali sme uvedenú osobu spod auta von. Hasiči potom dostali vrak auta na cestu. Privolaný lekár skonštatoval smrť. Muž tam mohol podľa našich informácií ležať aj viac ako deň. Ide o 37-ročného Romana z Lučenca, ktorého nezvestnosť nahlásila jeho priateľka v utorok večer. Odvtedy po ňom policajti pátrali. Údajne z domu odišiel s úmyslom spáchať samovraždu. To, či 37-ročný Roman havaroval úmyselne alebo sa pod jeho smrť podpísala len nešťastná náhoda, ukáže ďalšie vyšetrovanie. Pre televíziu Joj Edita Hudková.